Jo, čistá fantázia. Zdravím vás pri ďalšom videjku, dámy a páni. Pri reakcii, samozrejme, keďže toto je reakčný kanál. Inak, prvé videjko, čo som dal, tie poľské smiešky, veľmi vám musím Ja som zabudol vlastne zapnúť mikrofón, že? Ja som debil. Nevadí. Opa, ja som zabudol vlastne zapnúť mikrofón, že? Ja som debil, nevadí. Dúfam, že si už na budúce na to dám pozor. Vítam vás pri ďalšom videjku z reakcií. A ja dostávam brain damage. Ja prísam, že dostávam brain damage. Skoro ale nie, teraz vážne. Musím sa vám poďakovať. Veľmi veľká vďaka. Ide hlavne vám. Pretože tie poľské smiešky, ako prvé videjko, čo som natočil na tomto reakčnom kanáli, na tomto mojom druhom, má cez 100 skliadnutí a normálne len môžem iba vám poďakovať. A chcel by som aj pre vás niečo spraviť, ale neviem si predstaviť čo iné. Takže, že ste to takto vyhypili na tých cez 100 skliadnutí na tom videjku, na to, že to je prvé videjko, tak tu pre vás mám také v úvodzovkách pokračovanie a nebudú to poľské smiešky, ale tentokrát si dáme slovenské smiešky. Nebudem japovať, poďme sa na to. Takto sa chodí domov zo stavby v Ružomberku. No. Prvým videjkom zo slovenských smieškov začíname. A celkom ako zaujímavé, musím povedať pravdu. Priznáte sa, či takto chodíte dole, keď robíte v Ružomberku na stavbách, priznáte sa, či takto idete domov, že či takto ako vychádzate z paneláku rozdrbaného 50-ročného, ty vole. Môžem sa opýtať, čo je to Ružomberok? Nebudem sa radšej vyjadrovať, poďme ďalej. Klasiky slovenského internetu. Piča, kokot, kurvená vyjebaná baba! Boha, tu je aj naraz! Krista, Boha, jeho jebem! Kokot, piča, kurvená! Pána, Boha, tu je aj naraz! Boha, jeho! Ja to serem, poďme ďalej. Ešte nás tu čaká dosť. Šofér MHD, keď prechádza cez Bratislavskú ulicu v Žiline. Neviem ani čítať sa, ty kokot. No, ale to je true. Poďme ďalej. To má úplne v piči. Kutku zbil taxikár. Chápete? Čo to robíš, ty kokot vyjebaný? Skoč mi na kokot! Poď! Poď, ty vyjebaný! Šťastnú cestu, dobrú noc. Ja som najebaný, chlape. Jak zrazu iba svičol side, ty kokot, úplne vieš, úplne nadával mu tam ako ty kokos, aké by mu normálne, ja neviem čo spravil, ty kokos, aké by mu zabil psa, alebo ja neviem niečo, fakt úplne, že aké by, ja neviem, ho normálne okradol o 5000 eur, ty kokot, alebo ja neviem, a potom zrazu, keď už mu ide rozprávať, čo si vypráva na mňa, čo na koho vyprávaš, tak iba zrazu. Pekný večer vám želám. Ne, mňa si nežívajte, ja som najebaný jak kokot, chlape. Počkaj, zapálim si na ňu. Ale však si ju do fajčí. Ten jeden kamarát, čo stiahne 40 za deň. To je také životná kokot. Zase ideš fajčiť, čak pred chvíľu do fajčí. S kokotem tvojím černým. A potom tu je dymu jak v lokomotívie. Však otevrieme. No a potom tady bude zima. Kokot. Pôjdem pred garážu. Tak di ven. No nechce sa mi tam ísť, priznám, radšej nefajčím. Tak nefajčí do piče. Počkaj, zapálim si na ňu. Ale Toto je klasická slovenská domácnosť ever. In everywhere, ty vole.
Ako v rámci Slovenska, tak som to myslel. Fajná voda, chlapci. Klasiky slovenského internetu Čo? part 3. To kúkáte, čo? Fajná. Kokot pekne tá Že kokot pekne tá... Dobrý bič. Že kokot pekne tá voda stala čierna. Šíš. Nie. No presne takto som sa... Takto sa zatvoril, keď som prečítal toto. Nie? Mám inak žuvačku. Keby náhodou ste... Nik Si moje. čudol aj prečo tak Ballpark. Keby ste sa čudol aj prečo Fajná prežúvam. voda, chlapci. Nech ťava. Prečo? Ježiš. Počuj, brodiť zlom, ale neberem pána. Neberete ho? Ne, však vybavený je jak... A nebojte, on sa už vygrcal. To je jedno, ale pocikaný. Slušne povedané. Není, on sa oblial. Ja som obliatý. Fakt? Ne, Ja sorry. budem. Sorry. Nehnevajte sa, pekný večer. Čo ti? Dobre, nič. Petržalka kôr. No. Petržalke presne takýto chodia, no. Takýto občas sa tam aj zjavia, no, v tej Petržalke. Mne by zaujímalo, že čo si dal vôbec ináč, ten týpek. Čo si mohol dať? Alebo len sfajčený jak delo. Čo ti dobre, tak to podľa mňa nebolo ani na trávu, to bolo podľa mňa skôr možno na niečo iné. Čo ti dobre? Čo je toto? Viete, prečo chodia policajti dvaja? No lebo jeden vie čítať a druhý vie písať. A viete, prečo chodia Ja si policajti ináč aj sami? nepamätám, čo všetky lebo videá viac som sem hlavne tu rozumiem. popridával, ja som to reálne takže na random dával. To čo bolo slovenské, tak to som prečo drbol sa sem a tie, policajti ktoré boli usmievajú, nejaké, keď sa že blízka? české, tak som Lebo si si drbol do myslia, inej že ich sekcie. fotografujú. Takže ani sám neviem už čo som A tam viete, dával. ako policajti vymieňajú vypálenú žiarovku? No daj. jeden stojí na stole, drží vypálenú žiarovku a štyria točia za stolom. A to som nepovedal ja. A kto potom? To som nepovedal ja. A kto to potom povedal? Dobre. Trošku srandy s chlapcem pred maturitu. Tak to je srandák. To je teda srandy po kokot. Že trošku srandy s chlapcami pred maturitu. Stredná odborná škola stavebná Žilina. To ako čo, wrestler, alebo čo ti trpe? Odmaturoval blúd. Ja to serem. Aha. Jak nám je dobre v base. Ústav pre výkon trestu odňatia slobody Ilava. Byl jsem a já. První klub, co Perony. jdeš, máme benzín, máme Luka gas, Brasi, on robíme není vole. stres. Song v posadí. Brďa. To je tak excelentné kombo, že dovidenia. Ha, Chalujú byl jsem a furia. já. První klub, co jdeš, máme benzín, máme gas, robím love. Čo? Že jazce pod oknami auta a mreže pridali na zberu? Ja to jebem. Aha, GTA Los Bratislavos. Aha. Napríklad toto je jedno z tých, čo si pamätám, lebo toto je teraz v podstate aktuálne, čo bolo asi pred pár týždňami. Ale tých čavo, čo? Počúvaj, kaba, ale to on si musel dať niečo fakt. On musel mať tak skurvene dobrý materiál, že dovidenia. Nech mal čokoľvek, čokoľvek, čo to bolo, chcem to aj ja. Čo ti drbe, on musel mať strašne nejakú ty kokot, to, akože... To mi vysvetlíte, čo on mal. Čo on mal, že normálne on mal v piči a normálne takúto chujovinu tam... Vysvetlíte mi. Aha. Ja aj neviem, prečo som to tu dal. A normálne, že speed. Išiel... Normálne si speed išiel to potočiť.
V Bratislave v kasínku, ty. Toto... Čo zas... Astrálny potapači. Prečo ma zamrzlo, ja neviem, ty kokot. Toto čo zas... Čo zas deje na hlavnej stanici. Čau, si sledal fentanyl, ne. Ne. Čavo isto nemal fentanyl, nie. Čavo je zdravý, on je v poriadku, on len medituje. On robí tu viete, ak ste na základnej škole, keď ste boli na telocviku, keď ste mali telocvik, som sa nevedel vykoktať, čo dneska je so mňou, čo ja neviem vyprávať, alebo čo, keď ste mali telocvik a vlastne ten oný učiteľ, čo vám, alebo učiteľka poprípadne, čo vám hovorila, že urobte sviečku, že akože si lahnete a urobíte takú sviečku, že hore máte ruky aj nohy. Musíte sa dotknúť keby tými rukami tých špičkov tých nôh, alebo také dačo, myslím, že tak nejak to bolo. Čavo isto nemal fentanyl. Nie, to je iba váš očný klam, Čavo nemal fentanyl, on robil iba on sa precvičoval, on robil si rannú rozcvičku. On robil tú onú sviečku, či jak sa volá, neviem čo trepem už. Kamarát, on musel podľa mňa skombinovať viac než jednu vec. Zatiaľ je to také, že 50/50. Ale skôr je to také, že tam sú iba také krátke, také úplne iba, že vieš, a všetko. A potom ideme na ďalšie, potom sa tam iba, väčšinokrát už potom sa mi tam opakovali iba, že volám Renkovi, že máme akciu, už asi 60 krát vám tú istú songu. A je tam iba, že point of view, varíš si čaj v Prešove. A máš tam iba rozjebanú kanvicu, vieš. A to je všetko, vieš. Takže uvidíme, možno nás tu, nebojte sa, možno nás tu ešte načo prekvapí. Takže nebudem to tu japovať, lebo ja som človek, ktorý veľmi rád japuje. Ak ste si mohli všimnúť v mojich viacerých videách, takže tak, poďme sa posunúť ďalej. Ideš do piče! Prepačte. Toto som ja, že keď si 0,00001 sekundy bez tabačiku. Real? Ideš do piče! Prepačte. Ďakujeme krásne. Pekný večer. Prepačte, že som povedal nejakú nádavku. Ideš do piče! To je ale real. Real. To si pamätám. Toto čo? Keď ťa mama nachytá hrať Fortnite do 1 ráno. No a už som tam počul, je to slovenská verzia, už som tam počul troška podrážený hlas. Toto bude veľmi excelentná kombinácia. Hneď idem dohrám. Okamžite spávať. Hneď to vypínam, hneď idem spať. Nie, Poslednú hru už je dohrám. 1 hodina do piče. Vypadni chrápať, kurva, lebo zás ma piče. Ide. Ty celé noci si hore a cez deň chrápeš hlavne Nie, pičo. hneď. Ne, hneď vypnúť, hneď. Hneď idem dohrám. Okamžite spávať. Hneď to vypínam, hneď idem spať. Nie, Poslednú hru už je dohrám. 1 hodina do piče. Vypadni chrápať, kurva, lebo zás ma Ide. Ty celé noci si hore a cez deň chrápeš hlavne Nie, pičo. hneď. Ne, hneď Vypadni do piče chrapadeť, kurva už. Toto je fakt, toto je normálne, že slovenská klasika, toto je normálne, že Slovensko ja vám vravím, že tieto slovenské smiešky, toto môže reprezentovať normálne, že ono reálne to môžem aj pomenovať kľudne, že ja napríklad keď som minule reagoval na tie poľské smiešky, tak budú, že Poľsko v kocke, alebo potom teraz napríklad keď reagujem na slovenské smiešky, tak to môžem pomenovať ako Slovensko v kocke. Poďme ďalej. Pôjdem do lesa a do stromu sa budem jebať. To som nečakal. Ja by som čakal hocičo. Ale toto, že by niekto na mňa pulapol, tak to ne. Toto. Pôjdem do lesa a do stromu sa budem jebať. Navrtám do stromu zíru a do toho stromu strčím kokot. Chalani na parkovisku tvrdia, že ste im vyselil, ale že toho bolo málo a že nič moc také
ste piči, pani redaktorka. Ja toto jebem. Tieto jajka sú v piči niekedy. Mojo, ja som len karafiatík, ja ručičku. Nie, Louky, ticho bracho. Louky, ticho bracho. Ty kuku. Toto ale... Dobre, toto je dobré, toto je dobré. Dobre, tak toto prehlasujem zatiaľ, že toto je najlepší slovenský mím. Prehlasujem toto zatiaľ za najlepší slovenský smiešok, lebo... Normálne, že aby si od Fica počul iba, že louky, ticho bracho. Ja to jebem. Prepáčte, ale každý doma pozná vie, že Robin Hood je auta biznis, odkedy sociálna demokracia, Slovensko, pičoviny. Došiel som pred chvíľou, dal som kokot, jednu kajpiriňu. 10 minút som sa hádal s DJom, nech ma zapne na aux, nezapol, tak idem do piče. Bola to šestka. Bola akurát, viete, Laco Kameň tomu hovorí transakčná daň. Ja zase hovorím, že chlapec na parkovisku je final boss of friendzone. Jebať naň, idem do piče. Stoka rep. Že to DJ bola Rachelka. Phrases that I say the most this year. Thank you, please, I love you. Hej, biež do piče, ty kokote jebaný vykurvený. Ak ťa porazil tam, kde seš. Hej, biež do piče, ty kokote jebaný vykurvený. Vrcholky na fotografie. Hej, biež do piče, ty kokote jebaný vykurvený. Šlak ťa porazil tam, kde seš. Pozri sa! Mravce chodia tady to hore! Pozri! Chodej povedať! Kurva, lebo zajebem plyn! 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 Ja vyjedem do vzduchu! Dobrá songa. Dobrá songa. Toto je lepšie jak originál od Travisa Scotta. Vrchol kinematografie, no. Konver. Čo? S palcom takto. Pečenou kazom takto a takto. A to jebe. Dobre, poďme ďalej. Suka, spičená, ringla, šesťoká pizda. Normálne jej mater je, že normálne samica psa, čiže suka, a jej foter je mucha, lebo má oči aj vzadu. Jebaná. Čo? Že keď ťa nasere učiteľka. Jebaná, suka, spičená, ringla, šesťoká pizda. Normálne jej mater je, že normálne samica psa, čiže suka, a jej foter je mucha, lebo má oči aj vzadu. Jebaná, suka. Ja to nerozumiem, dobre, poďme ďalej. V starej ľubovni je už pekne jebe s tým tuningom. Ukáž. Volkswagen, das Auto. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty geňo vyjebané skurvete? Ja ťa chytím tamto, máš pičíke. Vrchol kinematografie. Počúvaj, nejde mi internet. Za čo ja platím, ty geňo vyjebané skurvete? Ja ťa chytím tamto, máš Prisahám, pičíke. vrchol kinematografie. Poďme ďalej. Ježiš, toto čo bolo zas? Tam čo bolo? Point of view. Ten bro 2 minúty potom, ako rodičia odídu z domu. Ježiš, jaký fiňak. Je mi úplne na pičo. Mňam! Tak to chceš, aby sa ti takéto dačo stalo, že? Ty kokot. Levoča. No, tak to som zvedavý, čo bude v Levoči si teraz... aká je
Aká je aktuálna situácia v Levoči? Hneď sa na to pozrieme. Na východe im už aj totálne zajebalo. Aha. Pračku chytá na matrac. No poďme si teda pozrieť, ako chytia pračku do matracu. Neviem, či som povedal, koľko to je jedno. Už mi drbe z toho. No ukáž. To bude taká chujovina toto. Mám piči chodí po schodoch. No, tak to bol nápad za všetky drobné toto. Toto bol teda nápad za všetky drobné. Prisahám piču. Čo zas vystrája ten Danko? Ktorý Danko? Gumy z AliExpressu. Red Bull dáva krídla. Alkohol dáva nohy. To podľa mňa fejkoval 100%. To fejkoval. To nemôže sa len tak stať. Pičovina. V Petržalke otvorili nový skatepark. Dobre. S kútrom to takýto triček spraviť je celkom halus. Čo zas? Point of view. Ideš s frajerkou na dovolenku a zoberieš aj svojho fotra. Ne. Povedzte mi, že to je fake. A že si tam nehonil naozaj v lietadle, to je kokot. Nie. To nemôže byť pravda. Čo to kurva? Dobre prepnutý. Som si tak honil v letadle, čo ti terpe. To je chore. Čo to zaparkolo v Košiciach? A to je Ferrari a to má takýto polep. No kamarát, ako toto musí byť? Čo? To kurva. Keby si 8-ročné diecko mohlo kúpiť auto, no to je niečo presne takéto. Môj humor. Wow. Dobrý, to bude moje, čo? Ale však to sú len 4 kúsky. Quattro forgaggi. Dobrý. Dobre, však v poriadku. Quattro forgaggi. Čo si blázon? Čo je? To my? Polťak. Čo ti je? V lese. Ty ste si včeli objednali cukor? To ne, medveď si objednal med. Čo ti si, čo tu robí? Preboha. Ja sa poserem. To je debil. Čo to je debil? Čo je? To je debil, normálne mi to pripomenul Bobarovského. To je debil. Tu už je všetko? Tak sme to prebehli celé, síce trvalo to hodinu 20, ale tak prebehli sme to celé. Dobre, čiže keď sa vám toto videjko páčilo, dajte like, dajte odber, zdieľačky. Nech toto rozšírime širšej verejnosti, títo moje retardované videjka, túto moju retardáciu dnešnú, takže tak. Vidíme sa pri ďalšom videjku, takže teda majte sa zatiaľ a teda zatiaľ do ďalšieho videjka. Salut.